Toto je v podstate miesto, kde sa môžem zašiť a preto ho volám pánsky salón. Tam vzadu je môj pracovný stôl. V tejto miestnosti môžem robiť, čo sa mi len zachce. V podstate som chcel ísť dnes von do lesa zabehať si. Ale v takomto počasí... Preto som vymyslel, aby ten les dostať sem. Toto je batlet. Tento meč používajú Klingoni v boji o česť. Keď sa človek snaží obložiť simulátor behu skutočným trávnikom, príde na to, že je to v podstate nemožné. Come on, yeah, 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 yeah.